Vzduch je aj inde. Samozrejme, že hej, vzduch predsa obklopuje celú našu zem. Príjemný čistý vzduch je napríklad aj na mori, aj na ostrovoch, ktoré sú morom obklopené. Skvelý vzduch je aj vo všetkých vysokohorských oblastiach. A hádajte, kde ešte? V Tatrách! Áno, alebo aj na takom severnom póle. Aha, ako sa tam malým tučňakom páči. Vzduch je pre ľudí veľmi dôležitý. Bez potravy človek vydrží dosť dlho. Bez vody o trochu menej. Ale bez vzduchu Chvíľku. Iba. Je to tak, Adamko. Vzduch je pre náš život nevyhnutný. Tak často, ako sa znečistia naše ruky, Šatstvo, topánky. tak často a rýchlo sa znečistí aj príroda. Cesty, voda v rieke, no najmä ovzdušie nám znečisťujú fabriky, výroba i väčšia časť dopravy. A to natoľko, že vzduch je takmer nedýchateľný. Haló? Dnes je čoraz vzácnejší, čistý, lahodný vzduch. A práve ten potrebujeme pre svoje zdravie. A to všetci, človek Zvieratka. i rastliny. Ale príroda nie je bezmocná. Kto vie, ako si príroda svoj vzduch čistí? Dažďom. Aj snehom. Výborne. Zrážky, dážď aj sneh strhávajú dym, čiastočky prachu a týmto vzduch znovu a znovu prečisťujú. Ale to nestačí. Vzduch prečisťuje aj vietor. No, ako kedy, gombičky. Vietor dokáže vzduch rozvíriť, premiešať, osviežiť. a tu vidíte a počujete väčší vietor. Pozrite sa, ako vietor preháňa po nebi oblaky. Ako prevaluje hmlu. Počúvajte, ako vo vetre šuští tráva. Šu, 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 šu. Ale niekedy práve naopak, vietor k nám z veľkej diaľky priveje dym, prach, pach. Vzduch prečisťuje aj zeleň. No? Stromy, vysoké, vysokánske. Áno, ale aj celkom malé kvietky, aj to je zeleň. Dokonca aj trávnik, po ktorom všetci beháme, aj ten vie vzduch čistiť. Preto chceme vysádzať zeleň, kde sa len dá a chceme sa o ňu aj starať. To rád počujem. A čo viete o tom, že nedostatok čistého vzduchu môže byť nielen tu vonku, ale aj v nevetranej triede, v kuchyni, spálni či v zafajčenej obývačke? Čo je veľký továrenský komín pre obyvateľov mesta a jeho okolia, to je cigareta pre obyvateľov bytu. Dymiaci komín, výfuk auta či cigareta škodia ľuďom i prírode. Vetraním vzduch doma či v triede síce nevyčistíme, ale vymeníme vydýchaný vzduch za nový, svieži, obvykle o čosi chladnejší, čerstvejší vzduch. Ale keďže je v mestách počas dňa hustá doprava, najlepšie je vetrať skoro ráno alebo večer. My s deťmi vetráme veľmi často. Chodíme aj na dýchacie prechádzky do parku alebo do lesa. Lebo keby sme čistého vzduchu nemali dosť, ochorieme. Presne tak, gombíčky. Ale v Tatrách máme vzduch lahodný, tak nám nič nebráni zaspievať si z plných plúc. Čo to vlastne dýchame? Ráno, večer vetrajme. Celý rok po všetky dni. Čistý vzduch je lahodný. Čistý dýchaj vždy a dosť. Hravo, zdravo pre radosť. Čistý dýchaj vždy a dosť. Hravo, zdravo pre radosť. Hygiena. Aha, tu sú. Ešte si umieme ruky? My si nemusíme umývať. Ale akože nemusíte, veď sme prišli zvonku. Nás čakajú hračky, obrázky, deti.
Rozmýšľajme o tom všetci, či k čistote patria veci ako hrebeň, kefka, mydlo. Veď to vie aj motovidlo. Ahoj, decka. Ako sa máte? Ahojte, gombičky. Vítajte v našej škôlke, gombičky. Ďakujeme za privítanie. Ahoj, Adamko. Ahoj. Gombičky, skôr než sa začneme hrať. Nezabudli ste náhodou na niečo? Ja som vám to hovoril, gombičky. My sme sa už po prechádzke poumývali a vy sa neumývate. A na čo? Veď sme nič špinavé nechytali. Chytali ste sneh, keď ste sa guľovali a sánkovali. Veď sneh je bielučký a čistý. Myslíte? Celkom takto nie je, gombičky. Špina je aj tam, kde ju nevidíme. Len sa pozrite, čo zostane z roztopeného snehuliaka. Fíha, voľa čo tam pláva. A vy ste zabudli, ešte ste hladkali psíka. Od neho sme sa nemohli zašpiniť. Bol biely, veď ho volajú Belko. Nie všetko, čo je biele, je aj čisté. Vo svojom kožúšku môže psík skrývať také malé bacily, že ich ani nevidíme. Ale i také malé bacily vedia byť poriadne nebezpečné. Môžu preskočiť zo psíka na ruku, z neumytej ruky na myškovú dlaň, potom na Zuzkinu, Maťkovú, Katkinu, až ochorie celá škôlka. Juj, s kým sa teraz budeme hrať? Všetkých premohli bacily z neumytých rúk. Nuž, gombičky, ak sa s nami chcete hrať, tak vám neostáva nič iné, len nás teraz pekne vyliečiť a vyhnať bacily z celej tejto škôlky. Ale ako, Adamko, poradíš nám? Keď sa mydla bojíte, bacilom sa páčite. Ak nechcete chorí byť, radím mydlom nešetriť. V čistých rukách zdravia kus, ak neveríš, tak to skús. V čistých rukách zdravia kus, ak neveríš, tak to skús. Oho, nech sa páči. No, páči sa. No. Udatní bojovníci, taste zbrane proti zlej špine. Mydlo do dlane. Nepriateľov je veľa a majú priezračné telá. Rýchlo hore, na nohy. Hop. Rozdelíme úlohy. Čo urobíš ty? Ja skontrolujem, že si umývame ruky, keď používame záchod. Výborne. Ja budem bojovať v jedálni s bacilmi. Jablčka sa nebudú jesť neumytými rukami. To sú bojovníci. A čo urobíš ty? Ja si posvietim na škôlkárov, ktorí idú z prechádzky. Či používajú? Mydlo. A ty čo urobíš? A ja vám ukážem, ako sa umývajú ruky. Výborný nápad. Nech sa to všetci naučíme. Bacili, traste sa, mydlo už, rúdi sa. Pustíme vodu. Namydlíme, popeníme, opláchneme a utrieme. A hotovo. To je tá hygiena? A nestačilo by ruky len opláchnuť vodou? Veru nie, gombička. Až keď si ruky namydlíš, vznikne pena, ktorej sa bacily boja a utečú preč. Veru tak.
Ruky si treba umývať nielen po maľovaní alebo pri presádzaní rastliniek v záhradke, ale aj vtedy, keď na prvý pohľad vyzerajú celkom čisté. Nerob, Mišo. Aký sme smiešní. Čo teraz? Aha, opláchnuť však. Raz, op, a osušiť. Aha, ďakujem. Tak, šup. Hotovo. Pozrime sa, akí sú tí škôlkari šikovní. Čo všetko sa už s mydlom naučili. My máme formičky, s ktorými sa hráme v piesku. Kúpu, dieťatko, špinavé je chúďatko. Mydlo vraví, keď ja chcem, vyčistím ho, umýjem. Umývam, lenže stále ubúdam. Už si čistý, malý synku, ja sa mením na bublinku. Už to bude, vidíte to? Uá, to je krása, vidíte kamaráti, aj takúto parádu mydlo dokáže. Tak, bojovníci moji milí, je dobojované, bacily zo škôlky vyhnané, všetko vyleštené a naše zdravie zachránené. Ti, Adamko. Áno, ďakujeme. Nie za čo. A nezabudnime. Mydlo je náš kamarát a treba ho použiť aj keď špinu nevidno. Tak už som tu s kockami, som Adamko vždy s vami. Dievčence a chalani, s dobrým srdcom na dlani. Nechýba mi odvaha, najslabším vždy pomáham. Nechýba mu odvaha, najslabším vždy pomáham. Spánok. Dobré rady nie sú fóry. Ako rásť a nebyť chorý. Treba macka? Uspávanku? Predovšetkým veľa spánku. Tak aj druhá ruka. Aj slniečko ide spať, nebude sa s nami hrať. Ale my by sme sa ešte chceli hrať. Adamko. Pst, potichšie, gombičky. Veď tu sa naozaj spí. Spánok je pre naše zdravie veľmi, veľmi dôležitý. Dieťatko moje milé, už nadišli sníčko chvíle. Milí kamaráti, náš spánok by mal byť výdatný, čiže pravidelný, nerušený a dostatočne dlhý. Adamko, a čo uspávanka? Adamko! Na to som zabudol. A vieš, prečo som zabudol? Lebo ma chytili veľké driemoty. No, ale aby si nepovedal. Adamko, ešte deťom prezrať, čo by sa stalo, keby spali málo. Je to zdravé? Kdeže? Nedostatok spánku nám oslabí telo natoľko, že nemáme dosť síly športovať. Sme malátni, raz dva zo všetkého unavení. Rozmrzení, nespokojní, potíme sa len tak pre nič za nič, sme nesústredení a slabšie si zapamätávame.
Je to pravda, že spánku rastiem? To je pravda. Chceš rýchlo vyrásť? Dám ti dobrú radu. Večer nepozeraj dlho telku, ale hneď po večerníčku čo najskôr do postele a dosýta sa vyspí. Tak, ako sa patrí. Sníva sa mi ani trochu. Dobré rady nie sú fóry, ako raz a nebyť chorý. Treba macka uspávanku, predo všetkým veľa spánku. Mne sa často stáva, že sa mi po obede nechce spať. Ak sa nám nedarí spať, tak aspoň oddychujme. Ale snažme sa, aby sme nejako nerušili tých, čo spia. A pritom sa máme tváriť, že spíme, aj keď nespíme? Ale gombičky, ak sa nám niekedy zaspať nepodarí, naučme sa odpočívať so zavretými očami. Po celý čas nášho odpočinku majme viečka privreté, lebo tak si o mnoho lepšie oddychneme. Odpočinúci totiž potrebuje nielen náš zrak a celé telo, občerstviť sa potrebuje aj naša myseľ. A zda to nevie nik, uspí ma večer psík. Psíček malý splíšu, uška sa mu kníšu. Spí v mojej posteli, mekučky veselý, keď mesiac má už moc, šepne mi dobrú noc. Nespíte? A oddychli ste si? Áno! A kto vás zobudil? Budík! To bol ale signál, čo? A okolo nás je kopa signálov. Tak to zvoní telefon. To je sanitka. Tak to trúbia. Niekto prišiel. Časové znamenie. Keď sa varí čajík. Už viem. Pánaček na križovatke. To je Adam Kocky zdravia. Áno, tu sú. V 4 zošitoch. Bim bam bom začína, bim bam bom hodina. Bim bam bom, bim bam s gombíkom. Jasné. Zvoní zdravá hodina, Adamkom sa začína. Veselo znie bim bam bom, hravo zdravo s Adamkom. Tak už som tu s kockami, som Adamko vždy s vami. Dievčence a chalani, s dobrým srdcom na dlani. Nechýba mi odvaha, najslabším vždy pomáham. Nechýba mu odvaha, najslabším vždy pomáham. S Adamkom sme väčšina, ako jedna rodina. Jedno srdce, bim bam bom, hravo zdravo s Adamkom. V živote si poradíš a dodržíš zásady. O zdravie sa starať čas, pravidelne každý z nás. Cvičenie je zábava, nad chorobou vyhráva. Cvičenie je zábava, nad chorobou vyhráva. Bim bam začína, bim bam hodina. Bim bam bom, bim bam s Adamkom. Bim bam začína, bim bam hodina. Bim bam bom, bim bam Adamkom.
pozdraviť veľa ráz. Tá správa je preto istá, že s gombíkom niečo chystá.